všetky oči na mne, pretože mám svoj štýl, to, aby si pochopil. Ale ne, bemče ty gogo! Práve som počúval song Idem hore, hore, či dole, dole od Dominiky Mirgovej. Geniálnu paródiu na to spravilo, nie SOS, či jak sa to volá teraz, Credence. Áno, v Credence na to spravili geniálnu paródiu. Dajte si Idem dole, či idem hore, paródia, idem dole z toho, alebo tak nejak. Je to brutálne, nájdete si to na YouTube. Vítajte pri rannom vlogu po dlhej dobe, pretože v poslednej dobe sa mi ich nedarí točiť. Každopádne nedieje sa nič zaujímavé v mojom živote, čo by nebolo zdokumentované na hlavnom kanáli. Ale dneska mám o čom pokecať. Mám teraz rozbombardovanú miestnosť, ale je tu trošičku väčší poriadok. Už vidíte, že tam nie je kopa krabíc. Sa mi to darí nejak upratovať. Ľudská mi s tým pomohla. Sme dali všetko do týchto krabíc. Tuto je moja aktovka zo základnej školy. To budem točiť také zaujímavé video, ktoré som ešte nevidel nikde na YouTube. Vám ho teraz vyspojujem. Ide o to, že budem otvárať žiackú knižku zo základnej školy, moje zápisky a také veci a budem to čítať na videu. Akože spomienkové videjko. Podľa mňa to je brutálny nápad. Keď uvidíte, čo Gogo písal a aké včeličky dostával na základnej škole. To môže byť celkom vtipné. A ďalšia vec, čo som s vami chcel dneska prebrať je, čo bola Jubo súťaž o zdieľanie. Také rage, že som včera chytil na Facebooku, ne ja, akože ľudia tam písali, lebo som došiel v pondelok večer z Prahy a proste úplne unavený som bol, som to moc nenaspal v Prahe. Zapol som stream, išiel som vyhlásenie, zlyhal mi počítač, vidíte, že teraz je chalan po ležiačky tuto, lebo som ho musel, som zavolal kamaráta, ktorý mi to pomohol opraviť, ale musí byť na ležiačke, aby fungoval, lebo typovali ste správne, tí, čo ste mi poradili na Facebooku, bola uvoľnená grafická karta, tým, že mám na nej veľké chladiče, tak bola takto zohnutá a ten kontakt tam nedržal dobre, tak musí byť teraz komp po ležiačke, aby to nejak fungovalo. Tam leží, oddychuje na tej krabici. Nejak to potom budem musieť vyriešiť, lebo takto sa nedá robiť. Už dosť zlyháva, to je jedno. No, a on bude v poriadku, kompišek. No, tak mi to pomohol opraviť, ale chápete, prijete domov, najprv vám nefunguje počítač, na ktorom to máte robiť. Potom som stiahol program na MacBook, ten nefungoval, takže ten stream bol úplný fail večer, podaral sa mi ho robiť, ale bol to hrozné. Na druhý deň som robil vyhlasovacie video a ľudia proste hejtovali, že ty si pozrel iba prvú stránku Juba? Ty deži, ty si pozrel iba prvú stránku Juba, že prečo si bral tie videá, keď tam boli kvalitnejšie? Ja som vybral prvé dve miesta, ako som už písal na viacerých miestach, som sa tam hádal s ľuďmi v komentároch na Facebooku, normálne som bol nasratý. Vybral som, čo to bol? Bol to Fivko s tým, že ochutnával červené banány. To bolo dobre spracované video, správne reagoval na to, že som nedávno točil videjko s červenými banánmi, vedel, že ma zaujíme, to si zaslúži druhé miesto. A prvé miesto bol krátky vlogík od Richard Vlogs a bol to kvalitne spracované. Posledné 3 miesta vybrali Jubáci, neboli to zlé videá. Roman Tragulovič, jak sa volá, ten má brutálnu show, to určite odporúčam. Ale veľmi veľa ľudí mi písalo proste, že ty si nad tým strávil 5 minút čo, alebo nad vyberaním, že sme nespokojení s tým, tak som sa rozdol spraviť. Aj keď za dobrotu, na žobrotu, ale spravím to. Na Facebook mám v pláne asi napísať status, urobím videjko také krátke, vydám za sebou 10 linkov na ďalšie kanály, ktoré som povyberal, aby mali nejaký trafik. Proste strávim pár hodín nad tým, že idem pozerať tie videá, ale potom nestiam ani robiť svoje. Čiže budem robiť menej súťaží a robiť ich jednoduché, lebo vždycky, keď niečo spravím pre vás, tak ma za to akorát zhodíte. Proste radšej budem robiť veci preto, aby som bol ja spokojný, lebo už neriešim, aj tak vždycky je za to zle. OK? Inak veľmi veľa ľudí sa vyjadrilo k tomu rozumne, takže nechcem do toho dávať všetky do jedného pytla. Ďalšia vec, čo sa s vami chcem zveriť, čo plánujem, je, mám tu pre vás jeden monitoring odložený do súťaže, takže bude súťaž o to. A ešte, už sa mi podarilo natočiť tú súťažné videjko o tablet, ten vám budem dávať, zapnem komp rovno, lebo idem na ňo. To jak učí, počujete to? Tento už je na tom všelijako, to musím vypnúť, ty kokos, musím natvrdo ho vypnúť, ale musím ho vypnúť, pretože tam nejaký káblik je uvoľnený zase. Ježiši, s tým kompom sú problémy, to nevadí. Larise budem dávať jeden notebook teraz, takže teraz dosť vybavujem sponzorstva kvôli tým veciam. Teraz sa mi darí, ale aby ľudia okolo mňa mali dobrú výbavu. Larisa potrebuje notebook na animácie, pretože robí na starom kompe a zatiaľ sme sa dohodli tak, že to bude ako barter za to, že mi pomohla s tými prvými animáciami, tak jej vybavím notebook, keďže mám tu moc toho robiť, alebo jak to mám nazvať, proste zaslúži si ho a pomôže jej to v robote, bude viacej animácií, bude to Brutus. A tento sa mi podarilo vybaviť pre vás, takže ešte o ňom vymyslím nejakú súťaž. A ešte do súťaže budem dávať tablet, ktorý som vyhral ako vloger roka, pretože ja ho nepotrebujem, ja nepoužívam tablet a určite poteší niekoho z vás viacej. Čiže vidíte, čo pre vás robím? A aj tak mi tam ľudia píšu na Facey proste, že
Gogo, ty nič nerobíš pre svojich fanúšikov? Niekto viacej píše v komentároch a tak, ale fuck that. Čím ďalej, mi to je fakt viacej jedno tieto negatívne komentáre, pretože začínam to robiť tak, aby to fakt, že tešilo mňa a keď to teší mňa, tak to teší aj vás. Je to v tých videách cítiť tú energiu. Takže teraz zostriam tú súťaž o tablet, idem urobiť Luciusa a musím vyriešiť ten komp, nech neučil, lebo to je hrozné, to je na videu počuť. Dobre, majte sa, prajem vám pekný deň, to bol taký myšmaš. Čaute.